Nech sa páči, krátka ukážka, ako pletiem takéto srdiečko. Potrebujeme naň 14 ruličiek. Zoberieme si 6. Spojíme si ich gumičkou. Takto si postavíme a rozdelíme si na dve polovice. 3 ruličky, 3 ruličky. Teraz zoberieme z pravej strany, preložíme dohora. Z ľavej strany preložíme dole. Ďalšia rulička ide táto vedľa tej preloženej dohora a tiež ju dáme dohora. Vedľa tej, čo ide dole, dáme dole. Takto sa točíme a prekladáme hore, dole. Hore, dole. Hore, dole. Pletieme až do konca ruličiek. Takýto vzor nám vzniká. Takto sa dá pliesť aj zo 4 ruličiek, ktoré si rozdelíme na 2 a 2. Je to potom také tenšie srdiečko. Hore, dole. Hore, dole. Ja som si už jeden pásik predpripravila. Potrebujeme 2. Tento druhý musí byť rovnako veľký, dlhý. Hore, dole. Ešte kúsoček, aby boli rovnaké. Dobre, teraz si spojíme štipcom konček. Gumičku dáme preč. Tak, tieto 2 končeky si zmotáme do spolu. Strihneme. Zasunieme druhú stranu. Tak, teraz dáme preč štipce. Vytvarujeme srdiečko. A spojíme ešte tieto 2 strany. Končeky zastrihneme.
ktoré namočíme do lepidla.